Pád vysokozdvižného vozíka z rampy je častejší, než si myslíte. Riešením pre zamedzenie predčasného odjazdu kamiónu od rampy je bezdrôtový elektronický klin. Skladá sa z klinu s rukoveťou, 2 semaforov, výstražnej sirény a riadiacej jednotky. Použitie klinu je veľmi jednoduché. Zelená farba vodičovi ukazuje nájazd na rampu. Založením klinu k pneumatike kamiónu je do centrálnej jednotky bezdrôtovo prenesený signál. Vonkajší semafor vodičovi kamiónu ukazuje červenú. Zelená farba vnútorného semaforu v sklade ukazuje vodičovi VZ2, že nič nebráni nakládke. Po skončení nakládky manipulant VZ2 stlačí modré tlačidlo na riadiacej jednotke. Po skončení nakládky sa na vonkajšom semafore vodičovi kamiónu ukáže zelená. V tomto momente môže kamión odísť od rampy. V prípade, že vodič kamiónu odoberie klin predčasne, v sklade sa spustí alarm. Vodič vysokozdvižného vozíka pozastaví nakládku a na kamión už nevchádza, prípadne zostane stáť na nákladnej ploche kamiónu. Pre vašu bezpečnejšiu prevádzku.